Strach nie je nepriateľ. Strach je posol. Nevzniká preto, aby ti ublížil, ale preto, aby ti niečo ukázal. Prichádza potichu, niekedy náhle, niekedy ako jemné napätie v tele, ako stiahnutie v hrudi, tlak v žalúdku, zrýchlený dych a šepká, niečo v tebe potrebuje tvoje svetlo. V prvých sekundách je strach čistá informácia. Nie je ešte problémom, nie je ešte príbehom, je len signálom, že sa dotýkaš hranice rastu. Na pár sekúnd alebo pár minút je strach dokonca posvetný. Ak ho príjmeš s vedomím, odhaluje pravdu, ktorú si prehliadal, starú ranu, nevyjadrenú potrebu alebo miesto, kde sa bojíš byť plne sám sebou. Problém nevzniká zo strachu samotného, vzniká z toho, ako dlho držíme. Ak ho necháš v tele príliš dlho, myseľ začne pracovať, začne vytvárať príbehy, scenáre, predstavy budúcnosti a vtedy sa zo signálu stáva momentum. Strach sa začne točiť v slučke, myšlienka, emócia, telo, ďalšia myšlienka. A namiesto dverí začne stavať múry. Tajomstvo nie je bojovať so strachom, boj ho len posilňuje. Tajomstvo je zastaviť ho skôr, než dostane čas narásť. Ako? V momente, keď si uvedomíš, aha, toto je strach. Už vtedy sa niečo mení. Nadýchni sa pomaly, nie preto, aby si ho zahnal, ale aby si mu dal priestor prehovoriť. Opýtaj sa v tichu, čo mi chceš ukázať. Nie, ako ťa odstránim, ale čo potrebujem vidieť. Veľmi často odpoveď príde okamžite, ako pocit, nie ako slová. A vtedy prichádza kľúčový moment. Keď strach splní svoju úlohu, už nemusí zostať. Poďakuj sa mu. Áno, naozaj poďakuj, lebo splnil funkciu a potom ho vedome vypusť. Predstav si ho ako vlnu, ktorá sa dotkne brehu a vráti sa späť do mora. Netlač ju, nedrž ju, neanalizuj ju ďalej. Obráť pozornosť tam, kde je opak strachu, k láske, k dôvere, k telu, k prítomnému okamihu. Nie preto, že by si strach popieral, ale preto, že lekcia sa skončila. Veľa ľudí si vytvára strach zbytočne. Nie z reality, ale z predstav. Z vecí, ktoré sa ešte nestali, alebo sa nikdy nestanú. Prevencia strachu nie je kontrola. Je to ukotvenie v prítomnosti. Keď si tu, strach nemá kde rásť. A pamätaj, strach neprichádza, aby ťa zastavil. Prichádza, aby ťa nasmeroval. Keď ho počuješ včas, stáva sa silou. Keď ho držíš príliš dlho, stáva sa záťažou. Ty si ten, kto rozhoduje, či z neho urobíš múr, alebo dvere. A keď sa dvere zatvoria, to, čo zostáva za nimi, je vždy láska.